Vítajte. Je tu ďalší útorok a ja budem pokračovať vo vianočných dekoráciách a tentokrát to bude sobí záprah. Takýto. Takže poďme sa spolu pozrieť na tento nový videonávod. Ako vždy, začínate klasickým spôsobom. Do dierok si prestrčte pedík a zo spodu si ho zachytite. To už poznáte, ovládate, tam už je to v pohode. Zoberte si tri prúty a uplete si prvé tri riadky. Uplete si aj viac. Ja som uplietla tri. Mne to stačí. Tuto si dodržte roh. Vyrovnajte roh, aby bol aj znútra, aj zvonka rovnaký ako na doske. Vidíte, tým prstom na ľavej ruke, ukazovákom, som ho tak zatlačila dozadu, ten pedik, aby nebol vo väčšom oblúku vo vnútri. Tak si to urobte vo všetkých štyroch rohoch. Takže prvý riadok je hotový. A končíme tretí. Tam, kde sa začalo, tam sa... Kde som to začala, tam to aj odstrihnem. Ku každej osnove z pravej strany si pridajte na vystúženie jeden pedik. Zoberte si jeden veľmi dlhý prút, alebo teda môžete aj kratšie prúty, keď máte také dlhšie zbytky, ktoré už nevyužijete na osnovy, tak si ich tam nastrkajte a zastrihnite ich zarovno s tým pedigom, ku ktorému to pridávate. Urobte to kolom dokola. Toto je už posledný prút, tuším. Ja som sa rozhodla natrieť to teraz, v tomto štádiu, celé. Farba sa volá palisander. Je taká tmavohnedá. A veľmi pekne bude kontrastná s bielou a s červenou. Tak ako ste na začiatku uputavky videli, že bude to v takom prírodno červeno-bielom farebnom prevedení. Odmerajte si šénu a takisto. Ja som si odmerala šénu len na dva riadky. Ak si odmeráte 3-4 riadky, tak je to úplne v poriadku. Toto je len taký obrazový nástrel, ako to môže byť. Ak si to urobíte podobne a dáte si viac alebo menej, alebo len to celé vypletiete, tak aj to je úplne v poriadku. Tú šénu som vymerala preto, aby som nemalovala viac tej šény zbytočne. Natrite si ju tým snehovým bielým, tým bielým snehom, ktorým si urobím aj parohy. No a medzi tým si natrite lyžu, lebo nech zatiaľ uschne, kým budeme ešte dopletať. Zatiaľ nám schnú sánky. Takže vždy využite ten čas práce na jednom, keď vám druhé schne. Aby ste nemuseli stáť a čakať, že naraz všetko. Za tento čas zatiaľ uschnú tie lyžiny. Ak ste si všimli, tak lyže som na vrchu nenamalovala, pretože tie potom ešte natriem na hnedo, aby vo vnútri sánok tam nesvietili červené štyri obdĺžničky. No, sobie... Pár vožky sú natreté,
Mne už aj medzičasom uschli, takže teraz už len natriem soba znova palisandrom a zase nechám zaschnúť. Už aj šena je zaschnutá, takže ju len zapletiem. Keď si dopletiete aj vrchné tri riadky pedigu, tak potom si dotriete aj tie osnovy, ktoré sú hore prírodné. Ale ak ich necháte prírodné, tak vôbec nevadí. Uvidíte ten efekt, ako to bude vyzerať, keď sú natreté tie osnovné prúty len do určitej výšky. Takže druhý riadok šény bielenej, snehovej. Takže ten sneh, čo má sob na parohoch, môže byť kľudne aj na tejto šéne. Zastrčte. Odstrihnúť. A toto máme hotové. Ak by vám vadilo, že budete mať troška hnedé ruky od tej farby, tak si dajte gumené rukavice. Ak vám to nevadí, tak to môžete takto naholo robiť. Troška budú tie ruky hnedé, ale keď umiete jedenkrát riad, tak to umiete dole, vôbec to není problém. Dopredu si odmerajte tri riadky tohoto pedigu, aby ste si zbytočne nemalovali viac alebo dlhšie tie prúty na hnedo. Pretrite ich, nechajte ich jemne zaschnúť. Nemusia byť úplne vysušené, stačí jemne. Ale zase ich nenechávajte úplne mokré, lebo vám budú prskať. A uplete si tieto vrchné tri riadky. Tuto ide tak pomalšie troška, lebo tá šéna, keďže je už natretá tým snehovým náterom, tak je taká tvrdšia, hrubšia. Ale ako vidíte, prvé kolečko máme za sebou. A teraz už si len dajte korálky na zadnú časť, aby ste mali vydvihnuté to operadlo. Keď si tam nedáte korálky a len to tak vyvýšite, opletiete, alebo si tam dáte 2-3 pomocné štipce a potom ich dáte preč, tak je to tiež v poriadku, nemusíte tam mať korálky. Ja som ich tam zvolila. No, tak to pekne stačí opliesť. Ja už som upletla aj uzavierku a teraz už len dotriem tú vrchnú časť uzavierky. Uzavierka je ukončená a teraz som schválne nenatrela tieto konce a urobte si takýto zámoček. Je jednoduchý, je za dva dole, tuto som sa pomýlila za tri, ale teda ľahko sa dá vrátiť. A znova za dva dole, za dva dole. Ak chcete, odstrihnite tieto pretrčajúce kúsky, alebo ak chcete, urobte si takýto zámoček. Proste to bude na vás. Ak by ste to odstrihli, použite všetky tieto odstrihnuté kúsky do prístrčiek, do ďalšieho košička. Otočiť, aby boli správne otočené tie prúty. Posledný vytlačiť. Prestrčte. A znova si pomôžte, urobte si tam dierku. A keď by to nešlo dvomi naraz, tak takto po jednom. A pootáčajte tie prúty tak, aby to sedelo. A teraz už len stačí podstrihovať všetky tieto vytrčajúce kúsky. A teraz nám to vytvorilo taký
takú prírodno-palisandrovú uzávierku. Ako som už spomínala, natrite si tieto vrchné časti na hnedo. Zoberte si mašličku, buď rolničku, alebo takúto malú gulu a napojte sobou do záprahu. Vložte lyžiny, dajte si tam aj lepidlo, trebárs, aby vám to lepšie držalo a sob je hotový. Ak bolo toto video pre vás hodnotné a páčilo sa vám a aj vám pomôže pri tvorení takýchto sobov, dajte mi dole zaňho like. Video zdieľajte alebo napíšte komentár. Do komentára môžete napísať, ako to robíte vy, alebo napíšte, akú tému chcete na ďalší útorok. Ak ešte nie ste prihlásení k odberom, prihláste sa teraz. A ja vám každý útorok pošlem nové návodové video. Do pletenia a do vianočného tvorenia.